Čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videa z Minecraftu a dúfam, že tam nahral začiatok. A ukážeme si Akadémiu lietania. Čiže, čo tu budeme robiť? Poprvé si ukážeme, ako pustiť snapshot. Buď si upravíte nejaký starý profil, alebo vytvoríte nový. Ja si vytvorím nový. Alebo nie. Upravím tento vlastne. Tuto sa vytvára a tuto je editovať. Takže teraz máte tu hociaké takéto vecičky. Iba si sem dáte toto meno. Ja si dám, že test na snapshot. Na snapshot 15 2TV 4 už je 46 a mám pocit, myslím, že už iba je. Teraz toto si začiarknete, yes a máte to sem. Teraz keď pôjdete, tuto vidíte, a už je 47. Ty prďo, jaká rýchlosť, to by ste neverili. Včera som hral toto a dneska už toto. Wow, to je rýchlosť. Vidíte? Mne sa milia prsty kvôli tomu, že to bolo pravda hen tak. Ako mňa fakt porazilo, už je 47. To je super. Dáte save profile, necháte si to tu a dáte play. Počkajte. Dúfam, že tam nebolo moc počuť. Jaj, tak. Ale ty ma tu. Tak, vidíte? Tuto už je Minecraft 15 2TV 47 a yes! Tak, dáte single player, lebo multiplayer vám nepôjde nič. A dáte si tento snapshot. Vytvoríte si snapshot, toto som si ja pre vás vytvoril. A teraz si ukážeme, ako lietať. Počkať, ja idem do iného sveta. No, už sa by to tu malo robiť. Nie. Dobre. Napríklad, vidíte, to sú ender hlavy, henty hovoria, lebo sú na redstone signál napojené. Tuto sú tie nové command bloky, neviem všetky, na čo vlastne slúžia. Toto je ten obyčajný, ale vidíte na tú krásnu textúru je tu krásne preblikáva. A tu tiež, a tam tiež. Tarác, stále tento hlúpy skin. A teraz napríklad, čo je tu nové ešte? Teraz napríklad Elytra, tieto krásne krídla, nové lode. Ústý. Teraz si nasadíme napríklad krídla a toto je Akadémia lietania. Toto si vyhodíme. Dáme si tak. Dáme si F5. Wow, čo vám šíbe? Ako fakt, prepáčte, ale ja som ešte nehral. Ale pri najmenšom som nehral 4 sedmičku. Tento snapshot, ako fakt brutálne to je. Teraz jednoducho vidíme hore po týchto pulboch. A teraz sa musíte pozerať takto dole. A teraz zoskočíte. A takto musíte mať krídla, takto krásne roztvorené, aby ste mohli leteť. Lebo, napríklad, keď sa tam dostaneme, keby ste išli, namierili hlavu iba dole, ste mŕtvi. Veď to je pochopené, pozrite. Dobre. Tak zasa to až taká není výška, ale teraz keby som tam išiel, už som mŕtvý. Čiže musíte mať hlavu dole, zoskočiť a 3, 2, 1 a dať takto rýchlo krídla. Najlepšie je to cvičiť si takto na snapshotoch
na snapshotoch predtým, ako vyjde 1.9 a 1.9 by ináč mala výjsť niekedy v decembri. No, trochu pokazané krídla už máme. Jaj, to je škoda. A najlepšie je to si cvičiť v kreatíve. Čiže najprv sa dostaneme dosť vysoko. Asi takto. Teraz sa takto spustíme. A teraz. Zabačame. Môžete to tak jednoducho skúšať v kreatíve. A teraz, keď to budete nejak takto vedieť v kreatíve, asi približne, tak urobíte jednoduchú vec. Vyletíte niekam v kreatíve, dáte game mode, survival a ideme. A musíte to takto survival dať. Najväčší pánovia. Viem, není vidíte krídla. To je nové. To si snáď robíte srandu. Nie. Pre pána Jana, ja som... Preboha. Nahňa ma šalený malý zombík. Jaké lagy. Vidíte? Nový skeleton. Hajzel to je. Pomoc. Naháňajú ma tu sami oni. Rýchlo odletíme do teplých krajín. Kde nebudú tak sprosté príšery. Oho. A viete, čo sa mi najviac páči? A hneď vám to ukážem. Nie. Takto. Keď takto vyletíte jednoducho, no niekadiaľ skočíte a takto. A letíte teraz. A takto idete a postavíte sa. A neuberie vám to ani srdiečko. Toto je nové s tými skeletónmi. Jau. Pojďte, takto držia luky. Počkaj, niečo skúsim. Dobre, to je na... Čo to sú za lagy? Prepáčte za tie lagy, ale mňa to strašne štve. A ešte, keby ste nevedeli, ako sa niečo dáva do druhej ruky, stlačíte F-ko. Yes. Máme lampu v druhej ruke. Ja to takto nevyhodím. Alebo to dáte do tohto štítu. Sem. Počkať, ja niečo skúsim. To bol môj otec. Dobre, dá sa to aj takto. A tieto krídla sa dajú opravovať. Krídlami. Ale počkať. Tak môj otec ma teraz tu zavolá kvôli strašne dôležitej veci. Nemáme ovsené vločky. No, pre mňa to aj dôležitá vec v podstate. A tie krídla by sa nejako takto mali dať opravovať. Počkať, jak sa majú opravovať. Teraz vám jednoducho nejako pierkami sa dajú opravovať. Počkať, ja skúsim dať čo. Dajú sa aj takto, ale 2 elitry väčšinou nezískate z endu. Jedine a ináč najväčšia sranda je, viete, najprv boli, ty choď preč. Yes. Takto nech ma to nebudú otravovať príšeriaci. Ale viete, čo je fakt najväčšia sranda? Že bola kedy, no v Minecrafte teraz, boli... Wow, poďte, robím si takúto tú stenu. A podľa mňa to je pekný blok toto. Tento Endrot. Dobre som si pamätal. Ale ako dá sa to opravovať krídlami, ale neviem jak. Či je fail. Prepáčte, ale fakt sa to dá opravovať pierkami, ale neviem jak. Horus Freud. Nechceme, my chceme tento dobručky. Horus Plant. To sa dá ináč jesť. No, nie práve toto. Ale keď si, no, to druhé vypálite v peci. No, to si pozriete v iných snapshotoch. A vznikne vám toto. Ňam. Ale štve ma to brewing standovanie. Tento brewing stand. Pozrite. Musíte sem dať blaze prach. A vidíme sa na budúce. Čaute.